Príjemný večer, drahí priatelia. No čo, pred nami sú naše obľúbené, dlho očakávané novoročné sviatky a aby sme ich poriadne oslávili, musíme pripraviť naše bruchá. Čaká nás jedlo, majonézové šaláty a rôzne večierky. Takže, čo máme robiť, aby sme do nového roka rýchlo spevnili brucho, schudli na firemnom večierku, boli pekní, trochu si zatancovali a potom sa znova premenili na, prasa, tak povediac. Ale nie prasa, len znova stratiť formu, už sa môžeme do leta uvoľniť. A teraz máme s vami, vychádza to tak, že nám zostávajú 2 týždne do firemného večierka, niektorí ho môžu mať aj skôr. No, skrátka, do nového roka treba vstúpiť ako fešák, potom sa už dá uvoľniť, nájsť sa šalátov, 10 dní zasa pribrať 10 kg, potom je do leta ešte čas. Našou úlohou je teraz opatrne sa dať do poriadku do nového roka, stiahnuť brucho a vstúpiť do roka ako fešáci. Kto tam je? Tiger, medvedík čistotný? Aký je to rok? Ovca. Skrátka, do tohto roka vstúpiť správnou nohou. So stiahnutým bruchom. Napíšte do komentárov, aký je to rok, či je to kohút alebo kto, tentoraz los, vodný zajac možno. Takže, tu máme brucha. Niekto má také brucho, niekto také, niekto má viac šťastia, niekto menej, niekto má menšie. Niekde sú pod vrstvou tuku aj tehličky, niekto nemá ani tehličky, niekto nemá ani vrstvu tuku. Proste brucha máme všetci rôzne. Takže, čo máme robiť, aby sme ho spevnili? Pozrite, existuje jeden taký tajný spôsob, ako docieliť, aby sa vám brucho, aj keď tam je tuk, na chvíľu vtiahlo. Nie je nadlho, ale vtiahne sa. A sú aj ľudia, ktorí sú ešte nešťastnejší. Sami sú chudí, ale brucho im vyčnieva. Dokonca majú aj tehličky. A tieto tehličky sú na takomto vyčnievajúcom bruchu. To sú tí najnešťastnejší ľudia. Jasné? Rob to. A ty si tučný, máš brucho a ty si aj chudý, aj tehličky si vypracoval a aj tak ti brucho vyčnieva takto. Budeš po tomto šťastný? Nie? Nebudeš. Čo majú robiť a prečo sa im to deje? Poďme najprv zistiť. Takto je na tom ten nešťastník. A nešťastný si myslí, nový rok, zbytočne som cvičil. Nový rok, aj tak mám brucho, ako budem tancovať. Tu máme brušné svaly, priamy brušný sval. A tu vzadu máme driekové svaly, štvorcový driekový sval a vystierač chrbta. Tieto svaly sa mu skrátili. A priamy brušný sval, hoci je dosť silný, hoci vo vnútri brucha nie je tuk, ani zvonka nie je tuk, nie je taký silný ako tieto svaly, vystierač chrbta. A pána, vidíte, zmenila polohu. Z tejto polohy, no je to čisto schematicky, ale blízko realite, sa zmenila na túto. To znamená, že sa pohla sem takýmto spôsobom. Otočenie, tzv. Rotácia panvy v smere hodinových ručičiek. Takto a brucho mu takto vyčnieva. Čo robiť? Tieto svaly mu treba uvoľniť a brucho trochu skrátiť. To znamená, že aj napriek tomu, že ho trénuje, sval sa predložil, treba ho skrátiť a vzadu predložiť. Takto. A druhý spôsob, v podstate sú oba rovnaké, len tu je to trochu ľahšie, tu je to trochu ťažšie. Druhý spôsob je pre tých, ktorí majú brucho, je to takto. A ako to urobiť tak, aby sa na čas oslavy, napríklad na jeden deň, brucho vtiahlo, aby ste sa zmestili do svadobného obleku, mohli v ňom tancovať a potom sa z neho zase dostať, aby vám nepraskli gombíky, aby aj šaty dobre sadli. Aby keď si sadnete, šaty vám vzadu na šve nepraskli. Takže, najprv máme prvý spôsob. Ako pomôcť tu. Títo si viac zaslúžili krásu, títo ľudia, ako tamtí. Títo sú tuční, oni si vypestovali svoje brucho a títo trénujú a trpia, pretože majú prehnutý chrbát, panu vtiahnutú, celkovo nevedia čo robiť, depresia, premýšľajú, či majú prestať trénovať. Myslia si, dobre, do nového roka budem trénovať, potom uvidím. Teraz to urobíme tak, aby pokračoval vo svojich tréningoch. Loptu vezmete do jednej ruky, tu je váš driek, položíte ju medzi stenu a chrbát.
takto ju položíte. Takto ste ju položili práve sem. Tu ste ju položili práve sem. A možno nájdete bolestivé miesto, presne tu. Vidíte, tu ho mám. Tu pri chrbtici sú dva také veľké svaly, presne na ne to položíte. A tam môže byť bolestivé miesto, alebo len oblasť napätia. Ak nájdem bolestivé miesto, stlačím ho a držím takto asi minútu. Ak je to len oblasť napätia, hýbem sa doprava a doľava, aby sa táto oblasť uvoľnila. Ak to robíte prvýkrát, môže to byť dosť bolestivé. Prešiel som všetky tieto svaly pozdĺž chrbtice. A teraz to najdôležitejšie, tu je tento štvorcový driekový sval, tu je čierny, pretože práve on je príčinou vášho brucha, tohto. Aby ste ho uvoľnili, čo robíte? Sem položíte loptičku, musíte sa trafiť presne medzi panvu a rebra. A to isté, princíp je rovnaký. Ale tu netreba robiť žiadne pohyby, tu ho jednoducho položíte takto raz a to je všetko. Takto čakáte, stojíte. No, ale môže to trvať dosť dlho, možno aj 2 minúty. Takto si budete musieť chvíľu postať, kým nepocítite, že sa sval uvoľňuje. Cítili ste to uvoľnenie? A ak nič necítite, jednoducho držte takto 2-3 minúty. Pozerajte sa buď von oknom, alebo jednoducho na nejaký bod. Pozerajte sa takto, premýšľajte o niečom, je jedno o čom, o dobrom alebo o zlom. To neovplyvňuje, ako sa sval uvoľní. Jednoducho stojte a môžete si v tomto čase zdriemnúť. Nezáleží na tom, čo budete robiť. To isté zopakujte aj na druhej strane. Na tento bod sa vám nebude pohodlne pozerať, pretože vidíte, ako musíte otočiť hlavu. Nájdite si iný bod, pozerajte sa na iný. Napríklad, tam sa pozerajte na televízor, sem a tam na rádio. A takto sa pri tom zabávajte. Tak, toto je prvá časť. Teraz druhá. Najzaujímavejšia, ešte tajnejšia. Nikomu som to ešte nehovoril, okrem vás. A už to nikomu ďalšiemu nepoviem, iba vy sa to dozviete. Tak, čo teraz urobiť, aby sme mu vtiahli bruchodnu? To pomôže aj jemu, tomuto tučnému, a jemu športovcovi. Ale tiež si to myslia tí, ktorí vchádzajú spolu napríklad. Myslia si, že jete v tej istej jedálni. A jednému je to ľúto, lebo má fitness dietu. A druhý raňajkuje slaninu, sendviče. Čo? No, zobrali ste vankúš takýto veľký. Nemusíte teraz hneď zháňať presne takýto ani riešiť, kde ho kúpiť. Je jedno, aký vezmete. Môžete jednoducho zobrať akýkoľvek vankúš alebo akokoľvek prikryvku, takto zrolovať. Tu nie sú na to žiadne špeciálne požiadavky. Teraz si na ňu ešte musíte nejako ľahnúť. V podstate si na ňu ľahnete. Musíte si ľahnúť tak, aby bol váš zadok alebo aspoň miesto, kde si myslíte, že ho máte, na tomto vankúši. Ale pritom, toto je dôležité, ešte raz sa musíte postaviť. Pritom pozrite sa, toto miesto, kde sú vaše stavce, áno, skúste si to nahmatať. Približne pocítite, kde sú, ak ich dokážete nahmatať. No, približne ako sa vám zdá, kde sa nachádzajú. Nech sú tam trochu nad zadkom, trochu pod rebrami, tak. Aby ste mali zadok položený na vankúši a tie najspodnejšie driekové stavce, 5, to znamená ten najspodnejší, a 4, zrejme, aby neležali tak. A teraz čo urobíte? Tu ich máte hore, rukou si ich môžete nahmatať. A teraz skúste ich spustiť a nimi naozaj dočiahnuť na podlahu. Ak sa vám to nedarí, trochu sa zošmyknite z tohto vankúša a dotiahnite ich až k podlahe. A v tomto momente sa vám nohy trochu začnú akoby dvíhať, ohýbať. Je to v poriadku, nebojte sa. To je ono, nič nie je zlomené, tak to má byť, takto sa dvíhajú. A v tomto momente si môžete položiť ruky na brucho.
A budete veľmi prekvapení, ako sa vaše brucho napne, ako nikdy predtým v živote. Najmä táto spodná časť, tá sa vám nikdy v živote takto nenapla. Možno keď ženy rodia, tak sa takto napínajú, sám neviem, nemôžem to povedať presne. Ale je to dosť silné napätie práve v dolnej časti brucha. Ak som vám toto cvičenie nikdy predtým neukazoval a nikdy ste ho neskúšali, takéto napätie ste ešte nikdy v živote necítili. Teraz to pocítite. Napíšte mi poďakovanie do komentárov, ako dobre som to pocítil. Tak, a teraz je vaša úloha. Takto ste raz nadvihli svoje stavce, mocné, 4. a 5. driekový a späť ste ich položili, odvážne, bez toho, aby ste sa na niečo rozptyľovali. A znova ste ich zdvihli, sebavedome, hlavné je robiť a spustili ste ich. Niektorým sa to nepodarí urobiť, vôbec sa nepohnú, preto si pokrčte nohy. Kvôli tomu, že svaly sú slabé, všetko je tam skrátené, z začiatku to robte s pokrčenými nohami. A to isté, spustili ste, dotkli ste sa 5. driekovým stavcom podlahy, trochu ste sa dotkli podlahy a zdvihli ste hore, nadvihli ste. Znova ste sa dotkli a späť. Takto to urobíme 10 krát, oddychneme si, potom to urobíme ešte 10 krát, znova si oddychneme, potom to urobíme ešte 10 krát. A na konci spustíme driek na podlahu. Nájdite si takú polohu, aby sa vám tieto stavce dotýkali podlahy, alebo aspoň takmer dotýkali, ale aby ste to robili s námahou. To znamená, že nohy ohnite natoľko, alebo ich úplne vystrite, ak ste už taký sebavedomý človek. Rozumeli ste? Tak. A na záver ich staticky položíme a držíme takto. Držíme 30 sekúnd. Môžete počítať sekundy, alebo len približne. Niekedy ste už v živote merali 30 sekúnd. Približne taký istý čas podržte. Tak. Ak vás bol chrbát alebo kríže, po tomto cvičení u 93% ľudí bolesť prejde už počas samotného cvičenia. No tak priatelia, teraz ste pripravení na novoročné sviatky. Ešte raz vám želám krásne sviatky s blížiacimi sa novými rokmi, novoročnými sviatkami. Tak teda, dovidenia na budúce, dávajte lajky, píšte komentáre, venujte sa športu, pomáhajte rodičom. Uvidíme sa. Do nového roka sa ešte párkrát stretneme. Skontrolujem, ako ste to urobili. Poď. Pozri.